Do Dolného Kubína na tretie kolo slovenského pohára v kickboxe prišiel aj Vlado Vidráni. Vlado, ahoj. Ahoj, ahoj. Mal si pred chvíľočkou zápas, vyhral si. Je to posledný zápas dnešného dňa, alebo ešte niečo budeš boxovať? Nie, predpokladám, že posledný nie, lebo teraz sa akurát dohráva zápas, kde borec, ktorý postupí, tak ide so mnou. Ja len sa pýtam kvôli tomu, lebo k tebe superi niečasto nastúpia. No tak ja dúfam, že sa to čoskoro zmení, lebo tí chalani tiež rastú, zdokonalujú sa, tak dúfam, že naberú tú odvahu, aby so mnou boxovali na každom zápase, kedy sa stretneme. Jasne. My sme ťa dlhšie v ringu nevideli, alebo ja osobne som ťa nevidel, ale počul som, že si absolvoval niekoľko zaujímavých zápasov, tak skús nám to zhrnúť, kde si boxoval a za akými výsledkami. Tak posledný zápas som boxoval v Rusku, v Kazani, v Tatne, v aréne. Boxoval som s Litovcom, s mladým Litovcom, 23-ročným chalanom, ale veľmi šikovným a už ovenčeným titulmi. A vyhral som ten zápas na body po 4 kolách. A čo ťa čaká v najbližšej dobe? V najbližšej dobe, no postupil som na základe toho, že som vyhral v Tatne v aréne, tak tam pôjdem určite v apríli alebo v máji, super ešte neviem, ale predpokladám, že medzi tým ešte niečo bude nejaké, ale neviem naisto. Čo sa týka tvojej spolupráci s... Počul som, že spolupracuješ s Maťom Belákom, je to pravda? Áno, áno, je to pravda. A ako vyzerá tá spolupráca, to znamená, kde si sa posunul, čo všetko sa ti otvorilo, s kým všetkým budeš ešte boxovať? No tak spolupráca sa posunula, no pre mňa určite veľmi ďaleko. Ja som s tou spoluprácou veľmi spokojný, dúfam, že takisto je to aj na druhej strane. A no zápasy, už som mal aj dosť veľké zápasy, v Čechách som boxoval s Indrom Veleckým, veľmi dobrý super český, tak predpokladám, že bude mi dopriané, aby som boxoval ešte ďalšie takéto veľké zápasy a ešte väčšie. Vieš čo, mňa by úplne zaujímalo, akým spôsobom sa ty pripravuješ na daný zápas, to znamená, ako vyzerá tvoja príprava? No, to je takto... Tajomstvo? Nie, takto to povedať, to je... Boli by sme veľmi dlho, no... Tak v kocke, to znamená, že viem, že v mimo súťažnom období v úvodzovkách tvoja hmotnosť stúpa hore. Ako zhádzuješ napríklad? Ako zhádzujem napríklad? Povedzme tak, že mne stačí, ja už som sa to tak naučil, že môjmu telu stačí, keď vypustím večeru. A ja už tú svoju váhu, tú 80-ku, keď potrebujem, tak ja ju dosiahnem. Ja nemusím nejaké drastické diety, alebo ja neviem, nejaké odburávače špeciálne. Ja proste vypustím večeru a ide to. Ale viem, že nakupuješ od nás nejaké doplnky výživy, je to tak? Áno, áno, je to tak. Ako sa ti osvedčili, ja sa stále pýtam, máte adaptogény? Tie adaptogény ja mám veľmi rád a tak ako som hovoril naposledy, ja s tým súhlasím, mne to pomáha. Ja hovorím áno pre adaptogény. Čo sa týka denného režimu, myslím stravu, čo preferuješ, viac sacharidov alebo vysoké množstvo bielkovín? To je ako kedy. Ja zase... To máte doma navarené? Nie, ja zase čo až tak... Čo si ty navaríš? Asi, ne, skôr čo si prichystám alebo čo si objednám v reštaurácii, že? Nie, no tak ja som není až taký striktný, čo sa týka stravy. Možno by som to nemal takto mal hovoriť. Tak to by si nemal tak hovoriť? Ale skutočne, že ja mám, čo sa týka stravy, tak podlieham obrovským hriechom, nie? Kedy? No, no napríklad, daj nejaký hriech. Neviem, či by som mal. Nehajme. Slaninu, klobáska? Tak to zase nie, to mňa ani nechutí. Ja sám, čo mám rád, tak ja mám strašne rád hovädzie meso a ryby, takže čo, moja strava sa hlavne skladá z rybacieho mesa a z hovädzieho, áno. Ale to preto, že to ľúbim, nie je to nejaký predpis. No a bravčovinu zase na druhej strane nemusím, ale napríklad, čo sa týka sladkého, ja som ako mucha. Ja keď sa dostanem k sladkému, tak neviem skončiť. Dobre, ďakujem pekne za rozhovor. Končí ďalší zápas, ideme točiť. Ja verím, že sa stretneme minimálne v Nitre a budeme rozprávať ďalej. Ty tam síce neboxuješ, ale budeš tam ako divák, že? Nie, ja tam idem s Mišom Hromekom ako tréner. Môj Michal tam boxuje. No, výborne, takže budeme rozprávať aj s Mišom. Ďakujem pekne za rozhovor, držím prst, nech sa darí. No a nech sa darí. Ďakujem.